Poďme na tráve. Natoč aj mňa, aj seba, lebo asi sme posledný krát nažive. Nazdar! No, parádi, to som nebrzdil na plno. Pekne. Voda? Voda, ale vlak. Ešte tu išla do športovkou? Ešte nie. Budú krajšie. Dvojky go ukážem vám. Heja! Hop! Heja! Hore, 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 hore! Heja, hop! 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 Hop, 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 Heja, hop. heja, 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 Hop, hop! hop, hop. Tak pekný, poď. To nemá nohu. Keď si nedá, tak Stoj! pôjdeme opraviť. Ale mali tak, že vplynu možno aj raklo. Deli, hop, hop, hop. Poď, Deli, poď. Poď, Deli, poď. Pomaly, pomaly, pomaly. Čo to robí? Kto? Deli. Neviem, Sa čo nám to. pomiešali. Si, Hej. len na sílu brzdiť. To bolo. Musím mal dať gumené veci. Heja, hop! Heja, heja, ide vás 10, tak poďme. Poďme, poďme, heja! Ja viem, že vám ide ťažko, to je účel. Poďme, neulievame sa. Jediný, kto tu má nárok sa ulievať, je Ralfík a ja, tak poďme. No, možno aj Lenka. Heja! Ďakujem. Poďme, Ralf! Sa do kopca vás vy budete očurávať. Kristuša. Mohla by si sa potom skontaktovať s Rýchtom, že jak to máš dať na YouTube. Hej, tak práve to chcem. Do pekla. Ešte máme hodinu záznam. Heja! Už som odriehnavať. Dúfam, že to nebude počuť. Ho!
Ho. Dobrý, Nils. A potom hneď G. A G dali, G dali, G. Tak pekná, krásna dali, poď hop. Treba ísť ho. Hej. Ho. Ho, dali, ho. Tak pekná. A sa aspoň aj Nils pôjde naučiť. Hej. Tak pekný, hop, hej. No poviem ti jedno, nevidíš zrobené tie prsty, Sa tu, na nás zabijú. hej. No ale už by nás tam zabili. To už by nebudeme. Srandičky. Ale tu už to bude lepšie. No len ten blbý taký úsmech. Jo, už to je. Práve mi prevozujú dománky. Teda ďalá. Za chvíľu bude aj práva detiež sa. Poď dali, hop, hop. Tak pekná, hop. Poď Goro. Tu na kto by išiel s autom, tak už nevyjde. Heja! Tu je bahno. No. Ale ja sme tu zapadli aj s trojkolkou, či so štvorkolkou pred 2 rokmi. Vy ste tu išli so štvorkolkou? Hej, tu už sme chodili. Pojral! Videl som ťa. Aj minulého roku sme boli hop. dvakrát. Heja! Aj. Ešte keď sme mali od dušekovcov požičanú. Radšej viac videj prerušovaných. Hore, heja! Dám ich ťahať. Nech sú zničenejší. Hore! Ja vás 10, tak poďme. No zatiaľ mám 8 minútové a pozeral som už aj 12-15 na YouTube. Pekne im to ide dneska. Hore, poď hore. Nils, poď. Videl som ťa. Ďakovať. Vyleteli z lajny. Hlavne sa drž. Ale idú tak rýchlo, ja som kolenami zapätá. Čo si? Že som kolenami zapätá, jak v kajaku. Ale že idú psi tak rýchlo, že sú rozmazaní. Preboha. Poď aj my. Heja! Hore, hop! Heja, hop! Tyjo, to je ja som musel dať nohu preč. Hej. Som sa kúpal. Však ja tiež už som bola tak na policajskom. Heja, hop!
nechali na oči. Hej. Sípa na to sa nezdá, lebo chceš aj na ruky mať silu, lebo naďabíš tu na nejaký kameň, to si kľudne môže aj ruku zlámať. No. Ale nechcela by som tu na nejakú zver natiahnuť. To by si nechcela? Na zver, ja len zajac.